istým spôsobom proste chcem robiť tie videá, lebo jednak ma to baví, druhák vidím, že nejaká klientská práca je u nás robiť za trest a utrpenie doslova. Ale pozerám sa spätne na tie YouTube, čo som nahral nejaké tie prvé videá, jak som tam hovoril, že chcem to robiť pravidelne, chcem hento, tamto, toto a je 7. mája a odtedy, ako som pozeral, že som urobil, že 5 videí, takých nejakých viac menej normálnejších a posledné video, že 6. marca. Takže prešli 2 mesiace a nespravil som takmer nič. Jej. Začneme tú cestu toho nejakého sebatvorenia. Asi dnes teda dúfam, lebo posledná doba fakt bola taká hodne premýšľacia a že ako to asi spraviť a aby to malo aj význam, aj to nejako vyzeralo. Mimo všetkej inej práce, ktorá proste bola popri dome a práci a podobne, akorát som ešte dorobil jedno Porsche video, to dúfam, že pribude niekde na Instagrame čoskoro. Iného som bol natáčať 2 veci, jedno v Pezinku, jedno na Slovakia Ringu pre tú digitálnu agentúru, čo som ešte spomínal v tom dávnejšom videu, ale teda to je téma sama o sebe, lebo to... Ja to hlavne nechcem preberať úplne verejne, ale o tom si niekedy povieme, lebo to je tiež kategória a story sama o sebe. A medzi tým nám začala plechovka meeting. Tam som sa poznal s tým chalaniskom, ktorý to organizuje a reku, že poďme vyskúšať niečo. Takže to vyzeralo nejako. Tam sme si robili taký prvý trailer, to ešte musíme dorobiť. Ale bolo otvorenie sezóny. Keby viem teraz, ktoré bolo to finál, toto. A to bolo náhodou pekné, to sa mi ľúbilo. To ste mohli určite vidieť aj niekde na Instagrame. Čo sa týka nášho krásneho príbytku, začali sme malovať. Vymalovali sme zatiaľ jednu a túto druhú stenu. A ešte teraz ideme experimentovať, že či dáme takou vintage zelenou tieto druhé dve, alebo budeme pokračovať s hentou istou farbou, takže k tomu sa ešte musíme dostať. V spálni nám pribudla ešte jedna takáto Kallax. Kallax. Nie, jak sa volá? Billy. Knižnica Billy s takými ratanovými dvierkami. Takže to je taký malý doplnok a ešte ak sme mali kde uskladniť nejaké posledné veci. Ohľadne tohto zázraku to budeme točiť samostatné video, takže to do týchto životných vlogov asi dávať nebudeme. A teda to je hlavne taká nejaká vec, ktorú riešim poslednú dobu, že ako spraviť, lebo chcem natáčať aj bežné veci a hlavne však veľa chodíme prechádzky, cvičiť rôzne miesta a podobne. Ale zároveň to posradné auto chcem dorobiť a viem, že keď sa snažím vybudovať ten profil aspoň nejakým štýlom, tak tie videá sú proste cesta. Ale nechce sa mi robiť proste 2 separátne kanály, takže na Instagram proste pribudnú len tie krátke videá z tej Fabie a na YouTube proste budú aj osobné veci, aj to auto a uvidíme časom, že či to nejako rozdelím alebo nie. To sme sa rozhodli ísť. Na výpravu. No kam sme sa vlastne rozhodli ísť, tak to si asi ukážeme, ale ideme na túru. A ešte rýchly update teda, máme konečne druhú stenu urobenú, máme ešte ostala táto, ale taká retro jemná zelená, takže paráda. No, rúsak, oblečenie, káva sa chystá, všetko jedlo, všetky veci máme a vyrážame. Človek ani nevíde z buča, no takové nemáme. Co len k tomu povieš? Nothing. No nothing, ty vole. A sme tady.
piče je. Ty kokos, ty svinia jedna. Na to do piči. Bože. Je slaná. Je plná horná. Magnézium. No, dobre. No dobre, ale už je kolóna. No, po 2:10. Áno, ideme sa konečne nájsť. Došli sme na sedlo medzi Rosudce. A teda zistili sme, že na Veľkej Rosudce je tá cesta zavretá, tu nejakého 15.6. duším. A hento hore je ten malý Rosudec. Dostaneme pod neho a uvidíme, či pôjdeme aj hore cez tú skalu, alebo budeme pokračovať okolo neho po tej zelenej naspäť dole. Rozcvička vybola. Cvičme v rytme a dáme pauzičku, pokračujeme. To je záchrana ľudstva toto. Ako to hodnotíš ako odporca túr? Ja som nie odporca túr, ja som odporca veľkých strmých kopcov, ktoré treba najprv ísť hore a potom aj dole. Dobre, to je základ. Ale teraz sa mi to ľúbilo, wow, toto je aké veľké. Super. No, takže sa mi to ľúbilo. To není až taký strmý. To je dobré. No, po zelenej trase sme sa dostali teda od Medzirosudca cez Malý až do tejto nádhery. Že? A teraz podľa cedulky to píše ešte 3/4 hodinu tam, kde parkujeme, takže super. Že ale je to tu fakt nádherné. Tí domčeky všetky. Tak môžeme ísť. Toto by malo byť viac menej asi takto.